Mamka Postková je jednoduchá staršia žena, ktorá si zarába pečením chleba. Snaží sa vyžiť a nikomu nechce byť na obťaž. Často však nezarobí dosť, aby nasýtila seba i rodinu. Preto si chodí požičiavať peniaze do banky. Tam ju už každý pozná. Tentokrát si chce požičať len 3 koruny. Bankárovi je mamky veľmi ľúto, nechce ju uraziť a preto je ich požičia. Mamka sa bankárovi ospravedlňuje za to, že znova otravuje, ale že z pečenia chleba málo zarobila. Takmer všetok totiž rozdala. Nedokázala ho nedať zadarmo, keď videla ten hlad a chudobu v dedine. Každý jej sľuboval, že keď bude mať peniaze, tak jej splatí, no nikto nikdy nezaplatil. Mamka Postková neskôr prišla do banky, aby splatila svoj dlh, 3 koruny, ktorý mala napísaný na zmenke. Lenže peniažky ešte nemala, a tak prosila v banke, aby ešte počkali. Úradník chcel mamke pomôcť a preto jej povedal. Dajte mi len 600 a ostatné až keď budete mať. Alebo prídete až o 2 roky. No tajne dúfal, že už ani nepríde. Lenže mamka opäť prišla, ale peniaze znova nemala, iba 1 600. V banke sa rozplakala, lebo už aj mala nejaké peniaze, ale tie si vypýtal syn s nevestou. Úradník si spomenul, že jej dlžovú prepísal na drobných dlžníkov, ktorí jej dlžia za chlieb. Myslel si, že 2 roky už nevydrží a zomrie. Povedal jej. 600 postačí ešte na 1 rok a zmenku môžete zahodiť, lebo aj keď nezaplatíte, aj tak vám nebudeme mať čo zobrať. Bohatý gazda, ktorý za ňu ručil, by zaplatil, ale ona nechcela. Lebo svoje dlhy si chcela splatiť sama a nechcela byť nikomu na obťaž. Úradník zistil, že mamka Postková mala veľmi ťažký život. Muža mala lenivého, nechcel sa mu robiť, ležal za pecou, pil a fajčil. Mala aj syna, ktorý keď vyrástol, šiel do služby. Neskôr sa oženil a nevesta sa presťahovala k ním, zatiaľ čo on pracoval. Mali každý rok znova o jedno dieťa viac, no a každým rokom o jedno dieťa menej peňazí. Keď syn prišiel domov, začal piť spolu s otcom. Mamka a nevesta celé dni pracovali, aby uživili rodinu. Neskôr sa už ani synovi nechcelo pracovať a tak ostal doma. Neustále od mamky pýtal peniaze na alkohol. Keď raz nemala peniaze, tak ju vyhnal na dvor. Neskôr mamke Postkovej zomrel muž. Syn sa na káre príšerne opil a povedal jej. Keď si ma ty nebila, ja budem byť teba. Nevedela, prečo to povedal, no zo strachu sa už do chalupy radšej nevrátila. Našla si komórku, do ktorej jej nevesta pomohla priniesť starú truhlu a posteľ. Mamka začala bývať sama. Syn to medzičasom oľutoval, ale mamke sa už domov vrátiť nechcelo. Živil ju chlieb, ktorý piekla a predávala. Keď zarobila nejaké peniaze, dávala ich vnukom. Neskôr začala mamka pracovať na poli, kde zarobila dosť peňazí a nevedela, čo s nimi. Dala ich teda gazdovi, aby jej ich odložil. Ale on si s nimi splatil svoju dlžobu. A mamke zase nič neostalo. Začala teda opäť piec chlieb. V zime, keď vešala prádlo, spadla a zlomila si ruku. Kvôli zraneniu už pracovať nemohla a tak nemala ani čo jesť. Navyše v komórke nemala pec, preto ochorela ešte viac. Niekto oznámil Richtárovi, že je chorá a ten ju dal odviesť do nemocnice. Keďže synovi prišlo matky ľúto, priviedol si ju domov. Začal pracovať a mamka, aby nebola na obťaž, predala svoje veci. Keď už nemali žiadne jedlo, mamka sa vrátila do svojej komórky. Na jar prišla do banky, ale tentoraz priniesla aj peniaze. Odkiaľže máte toľko peňazí? Čudoval sa bankár, pretože vedel, že ešte nemohla pracovať na poli. Ona mu povedala, že na túto dlžobu predala poslednú vec, čo jej ostala. A to bola jej perina. A to, čo zarobí na poli, si chce odložiť na pohreb. Taká to bola mamka Postková Jozefa Gregora Tajovského.